Na sajmu nauki prezbaviska i eksperimenti predstaveni matematika, biologija, fizika, chemija i geografija. Prezentere prirodnih naukov boli školjare višjih klasov i štrednjoškolci. Oni u poradi z nastavnikami vybrali i pririhtali časci z nastavni programi, ktorí predstavili na interesantni sposob. Toho roku перший sajam nauki i na taki sposob organizovani, де участвуju vecej predmeti, veľa je zrobotní, školári osnovnej i strednej školy uključeni, takže to perší raz toho roku. A my to napravili, boli sme vješeni, sme vodili deci na sajam nauky do Beogradu i tam sme dostali ideju, profesore boli z aktiva i videli sme, že by mi mohli u stvari u našoj školi také daco podobno organizovať. Preslava Dňa školy toho roku posvedcena nauki. Dali sme moto Nauka to tvoja odluka. Keď sme sumirali všetky postihnúca, co sme mali toho školského roku. U namikoh označovanja Dňa školy u Dome kultúry bude Švetočná akademija, ktorú rihtaju školjare, a potom u holu školy bude otvorena výstava podobových robotoch profesora Keresturskej školy Igora Radovića.